Ahojte, ja som Uller a vítam vás u môjho ďalšieho videa. Tentokrát to video bude trošku normálne. Začnem tým, že už konečne mám sovietský stredný tank 5. triedy T-54 model 1947, čo je vlastne tá prvá T-54, čo môže byť. A pozrieme sa na nejaké staty, čo to tu vlastne máme. Máme tu hmotnosť 36,0 tony, master rating 7.7, 5. úroveň, dosť malá viditeľnosť, čo ma teší, a dosť krátky čas na nabíjanie. Priebojnosť panciera dosačujúca, ten 100 mm kanón je vážne výkonný a to mám úplne v základe. Mal som s tým asi tak 2-3 hry, takže viete, ešte náhradné diely nemám, čo je dosť asi problém. Ale ďalšie strely, táto má pomerne, som s ňou spokojný, ale som vážne zvedavý na tieto dve. Takže uvidíme, jak to bude. Má to vo výbave ešte jeden gulomet 7,62 mm tu a 12,7 mm tu. Pancier samotný je veľmi dobrý, keď sa pozrieme. Tu na 200 mm a kľudne, keď sa tá väža trošku jemne natočí a už to ide 230, 400 mi tam obehlo, vyše 500, pohoda, takto vás neprerazia 400, 400, tu už je to horšie, ale do väže nejak nestrelajú, tu to nič, tam sa väžu, museli by vás obísť a to sa málo kedy podarí, keďže tento tank je pomerne pohyblivý, hovorím pomerne, on keď sa rozbehne je rýchly, ale strašne rýchlo stráca rýchlosť v zákrutách, manévroch a pomalšie sa otáča okolo vlastnej osy. S trupom je to celkom tiež zaujímavé, keďže je tá 120 mm, ale efektivita je takých, povedzme, v priemere 200. Zo spodu tiež. Boky, to je problém, na boky dávať pozor, keď budete len takto natočení, cirka prebijú, pozor na to. Toto nič, zadok, to sa nebudem vyjadrovať. Jak to tu máme z muníciu, uloženie munície, asi budem nosívať plnú nálož, lebo má to tuším len nejakých 34 kúskov, lebo je to dosť veľká munícia a pomerne malý tank. Takže po prvých dvoch ranách asi sa vám minie tento box, po ďalšej rane tento box a potom už to ide. Tento sa vám míňa, potom už ide zase tento a nakoniec vám ostane tento veľký, čo je dosť blbo uložené, keďže niečo, čo vás šupne odtiaľ, to čo vás môže preraziť maximálne niečo ako Leopard 1, M60, M103, niečo s vysokorýchlostným kanónom a priebojnou strelou, vysokou priebojnou strelou. Sa bavíme o hitoch a podobných sračkách. Zatiaľ som nehorel. To som veľmi rád, motor je nejak šikovne uložený, aj tie palivové nádrže, jedna je tu, ale poznáte to, strelíte do ruskej munície a u palivovej nádrže ona nezblokne. Posádka, vodič, strelec, veliteľ, nabíjač. Takže celkom šikovne je to uložené, nízka silueta pomerne, takže uvidíme. Ja osobne ešte chcem vyskúmať ďalšiu a potom sa pustím do IS-3, alebo do IS-ovej rady. Ešte táto má láka, tá má peknú väžu, táto má najkrajšiu a tá má hlavne stabilizovaný hit. Ale dosť to pýta času, no ja som rád, že mám vôbec toto, takže pustíme sa do tankovej realistickej. To, čo som hral, bolo všetko zjednodušené, lebo expilo sa a výsledok vidíme tu. Takže dáme si tankovú realistiku a uvidíme sa tam. Takže ja vás tu zase vítam, sme v realistickej bitke, jak som spomínal, z T-54. Nedávam si plný počet nábojov, keďže je to prervaný tank a všade naokolo máte muníciu, ale aj keď jej máte pomerne málo, no. Ale je toto krátka mapa, takže uvidíme, jak budeme presní. Hej. S kým mi to aj číta toto? No čo? Nic? Dákovala. Takto to vidí. Niekto zle postavil stan? Mŕť. Dobre. Má to trošku iné zvuky, takže možno to bude glitchovať. Vyzeralo to presne ako československý
stan. Á, to je dobré. Dobre, takže... Je to neohybné, alebo strašne rýchlo to stráca rýchlosť v manévroch. Maximálka v realistike je tak 35-40, priemerka tak 30. Dielo veľmi dobré, presnosť veľmi dobrá, pancierovanie veľmi dobré, až keď nechápem, koľkrát ma dali už, že no mať cez kanón, jak keby, že to preliezlo skrz celý kanón. A to som ako na to pozeral, že čo? Ha, niekto mal zimný maskáč, tu píše. Ale kto? To neviem. Teraz som si dal pár bitiek s tým, aby som si aspoň opravárenské diely. Opa, skôr vypadal mikrofón. Aby som si opravárenské diely na toto, viete. Otvoril. Ešte túto flašečku som povedal. Viete ako? Ale ne. A. Už som celý spínavý. Pôjdem asi na bezdotykovú umývárku. Dám tam vosk na to, šampón a sprej proti muškám a neviem čo. To je také moje autíčko toto. No uvidíme. Sa bojím, že tu schytám hneď prvý granát. Áno, dobre som povedal. Mrt. Ne, on schytal prvý granát. Tam je niekde ďalší. Vidíte, kanón je veľmi dobrý. Vidíte, aj pancierovanie je veľmi dobré. Neprobili. Trafil som ho do toho najväčšieho plátu, ja idiot. Pokiaľ ho nevystavíte nejak bok záhadne, tak netreba sa báť. Predok dosť znese. Tam niekam utiekol. Čo sa týka depresí kanóna, je to lepšie už, ale ešte to nie je ono. Ale už to má pokrok, už Rusov napadlo, že aha, čo keď bude chce strieľať dole. Jak dá dole kanón, takže takto. Tamto máme ten nemecký spomínaný Tong, len na neho zase nedám dole ten kanón. On mi dal väžu. To je ako? No. Aj veliteľ mi dal tak, že nemôžem ustrovať gulometom. Zapte ho! Ne, neupáš. Pomoc. Mám dvoch posádkarov v prdeli. Ja mám dole ten kanón, skúsim ísť takto na tento breh. Ale už je mŕtvy. Asi. Poistná. No, už to bude dosť blbé s tým nabíjaním, keďže tu má len 4 posádkarov a 2 vo veži už mi vytlkli. Hold, toto je vojna. No, kam pôjdeme? Aj ma hned nezabili, lebo už som menej bojovo efektívny. Nabíjam na hovno, mierim na hovno, otáčam väžu na hovno. Odporúčam si prvé vyskúmať toho závier. To ovládanie veže, alebo otoč veže. Až o 18% vám to zvýši rýchlosť otáčania veže, takže veľmi dobrá vec. Tu bol Panther, toho sa báť netreba. No, už vôbec. Nevadí, máme jednu asistenciu, zatiaľ fajn. Ja nie mŕtvý, nestrieľaj po ňom. Nikde ma nepočúval. No, ňam, kde sme? Taký fajnový čaj som si spravil,
Citrónom. Lebo citrón je čo? Citrón je zdravý. Už som na ich spawne? Ale čo? Otáčaj tú väžu. A za ním. Ty vole, tam je ďalší. Zapte ho! Tam bol ešte tiger, ten je môj. Vidíte, už mi tie zvuky trošičku harašia. To je hajzl. No a teraz problém. Jak panter? Nevie o mne. Už asi vie. Nabíjaj. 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 Len tak. A ešte tiger. Ešte jeden pás. Tvoj kanón sprostý. Aj pás. Aj druhý. Ďalšia artiléria. Mňa šlak trafi. Došli náboj do gulometu. Neprobili. To je v prdeli. Pomoc. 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 Ideme dopreč. Ostvin ma ubil. Stáva sa. Tu máme skúsenosti z toho. 6600 mám samozrejme prvý účet a 5000 do modifikácií. Hral som to ešte chvíľku. Neviem, dneska som nejaký unavený. Stretol som tam S100, na to som absolútne nemal chuť. To neviem, aký nezmysel tam dali. Takže tuto by som to asi ukončil. A určite sa uvidíme v ďalšom videu. Dúfam. Bol by som veľmi rád. Buď natočím zase niečo z War Thunderu, alebo rozmýšľam, mám to DayZ na pláne, lenže tam je taký problém, že ja to hrám, lamím to len kvôli tomu, že strašne malé FPS mám, Tá hra žere, je zle optimalizovaná, už som to skúšal aj predávať, ja mám slabý procesor na to už. Hold, je to dedo, tento môj počítač, je to detko. Nevadí, grafika je poriešená, už len tú matičnú dosku a hente volovinky ostatné kolo toho. A procák. To bude chvíľku trvať, keďže polovičku chcem hodiť do auta a až potom tohoto počítačového idem robiť. Takže sa s vami zlúčim a uvidíme sa pri ďalšom nejakom, neviem jak to popísať, nejakom bežnom videu. Čaute, čau.